Na opravy a nové vybavenie detských ihrisk vo Vranove nad Topľou pôjde z mestskej kasy 10 000 eur. Rozhodlo to mestské zastupiteľstvo v rámci úpravy rozpočtu mesta. V rozpočte mesta sme mali vyčlenených 16 000 eur na pamätník kostola svätého Štefana. Nakoľko tento v tomto roku nebude realizovaný, navrhol som poslancom, aby sme 10 000 eur použili na opravu detských ihrisk. Do detských ihrisk každoročne potrebujeme investovať finančné prostriedky, nakoľko tieto ihriska sa poškodzujú ich používaním a poškodzujú sa aj vandalizmom, ktorý vykonávajú na týchto ihriskách hlavne tínežeri. Plánované opravy by sa mali týkať detských ihrisk na Dubníku, sídlisku 1. mája, na sídlisku Okulka, Lúčna a v Čemernom pri Mravenisku. Okrem úpravy ploch a opravy oplotenia by na nich mali pribudnúť aj nové basketbalové koše, futbalové bránky, dvojhojdačky či pružinové hojdačky. Opravou už prešlo ihrisko na Dubníku, kde bolo opravené oplotenie a osadené nové basketbalové koše. Našou snahou bude, aby opravy detských ihrisk boli zrealizované čím skôr. Predpokladám, že kým sa začne leto, kým začnú prázdniny, väčšia časť ihrisk bude úplne opravená. V rámci úpravy rozpočtu odsúhlasili vranovskí poslanci aj balík financií na dotácie pre cirkvi. Rímskokatolícka farnosť Sever dostane od mesta 6 000 eur na opravu strechy na bazilike Minor. Mesto chce aspoň symbolicky pomôcť. Rozpočet na opravu strechy bude na úrovni niekoľko desiatok tisíc eur, preto 6 000 je naozaj iba symbolická čiastka. Ďalších 2 000 eur poskytne mesto gréckokatolíckej cirkvi farnosť Čemerné. Nakoľko bude v tomto roku sté výročie vysviacky chrámu v tejto farnosti, farnosť chce pripraviť aj propagačné materiály, aj oslavy, ktorými si pripomenie toto sté výročie vysviacky chrámu. Rovnako 2000 eur dostane od mesta aj evanjelická cirkev. Sú to z iného zdroja, zo zdroja, ktoré boli určené na menšie dotácie. Týchto 2000 eur farnosť vo Vranove chce použiť jednak pri slávnostných udalostiach, ktoré ju čakajú v tomto roku, a jednak na opravu farskej budovy. Celkom slušnú čiastku financií získalo aj samotné mesto. Na jeho účet už pribudlo 15 000 eur od premiéra Roberta Fica. Túto finančnú čiastku vyčlenil premiér Slovenskej republiky zo svojho rezervného fondu na spolufinancovanie výstavby otvorenej a rozoberateľnej ľadovej plochy, ktorá má byť postavená pri pretlakovej hale na sídlisku Juh. Vybudovanie tejto ľadovej plochy s chladiacou technikou, mantinelmi, šatňami, sociálnym zariadením a bufetom si vyžiada zhruba 300 000 eur.